Zdravíme vás u úplne novej hry série Net 3 a natáčam tu s Matko 12. Pozdrav sa do videa. Čau čávovia. Budeme dneska natáčať Gravity GUI, také 20 minútové video, ešte sa to... Možno menej, také maximálne 10. Ja si dávam s M-kom. Ja s X-kom. Načítaj sa. Prepáčte, ale zasekol sa mi počítač. To sa stáva každému Dobre. let's play. Takže ideme na to. Ideme na to. Hej, ty ma neblokuj. Teraz Dneska budem asi natáčať tú hru. A zas... vyhral. Ja. Dobre, nevadí, ideme ďalšie kolo. Takže ja som Mil Games. Začnem natáčať okolo mája. Asi. Apríl možno. Uvidíme. Budem natáčať, mať spoločný kalam s kamarátom. Ak sa pýtate, čo za hry budem hrať, dobrá otázka. Budem hrať Minecraft, aj pre viac hráčov, aj pre single player, FIFU, Euro Truck Simulator, Need for Speed a podobne. Dúfam, že nájdem aj iné hry. Dobre, no som tu už ja, natáčam s bratrancom. Idem ďalšie kolo, tie dve kola som prehral. Teraz mi to musíš namazať. Ale teraz musím mu to vrátiť. Joj, skoro som zase spadol, nevadí. Dobre, nevadí. Sranda je natáčať, ale... Ale treba to brať aj trochu vážne. Teraz som ja vyhral, konečne som mu to vrátil. Môj kamarát, môj bratranec, tak Matko vám to čo chce povedať. Počúvajte ho. Takže možno sa zdá, že gameplay to je také jednoduché, lenže potrebujete mať slúchadlá za 15 €, potom potrebujete mať bandicam, potom potrebujete mať dobre namontovaný počítač, potrebujete mať silný, pevný, na viac hier, že by vám udržal. Ďalej, že veľa to trvá času príprava pred videom, musíš si byť istý, čo chceš povedať, nie ako ja teraz nesmieš koktať, že tí, čo chcú začať s gameplayingom, musia pevne sa držať svojich priorít a vedieť, čo treba. A on zase vyhral a je to tu. A čo treba potrebovať. Ideme ešte také dve kolečka a potom to idem dať na YouTube, vidíte ma na YouTube. Na kanál Kikino Tanky. Možno sa aj premenujem, lebo som sa prvé natáčal len tanky online, ale teraz sa asi premenujem a budem sa volať, neviem ešte ako, potom vám poviem do videjka, posledné moje videjko, keď budem natáčať, poviem vám, jak sa volám na novom kanáli a budeme zase sa rozprávať, ale až potom. Pre informáciu... No, teraz kolečko. Teraz to bolo iba taká nebodajná prehra, ale čo som to chcel povedať, že mňa uvidíte začínať od toho apríla, prihlásil som sa na YouTubering, to je nová let's playery, čo začnú, že som sa iba na to prihlásil, tak začnem s začínajúcou akciou YouTubering a YouTubering. Takže mám 5. víťazstvo, ešte zo pár kôl, ešte je 6 kôl, takže 10 kôl zvládneme a ukončíme toto video. Zajtra bude, alebo neviem kedy sa rozhodne Kikino natáčať,
nechám to na jeho rozhodnutí, každopádne nech mu to ide, a tomu ja prajem. Nech mu to ide vo všetkých hrách aj v živote. Čo som chcel povedať? No, že hlavne, že rád by som spoznal nových hráčov. A zase on, 6. víťazstvo. Prenechávam slovo Kikinovi. No som tu ja, jak on podal 10 kôl zvládneme, idem to dať na YouTube, že no a uvidíme sa potom. Ale ešte 4 kola. No tá 3, to je jedno. Podstata je, že... Takže ty budeš v apríli natáčať? Začiatkom apríla po veľkej... Dúfam, že budete pozrieť aj jeho videa. Dúfam, že ma budete odoberať, logicky komentovať aj konštruktívnou kritikou moje videá. A dúfam, že bude podpora hlavne lajkami, dislike hneď na úvod, to nie je najlepší začiatok. No. Hráme. Vypol som zvuk, že by ste viac nás počuli ako hudbu. Aj. Teraz tie rovinky, Ja sa bojím. Nie? Jaj. Toto je druhé kolo. Ja už sa začínam aj strachovať, že kde Tretie spadnem. kolo. Ty vole, a ja už som končím. Dobre, Nie, že nekončím s videom, ale končil som s touto takže hrou. jedno kolo. Ešte posledné kolo dáme a ideme to dať na YouTube. Ešte možno minútkový záverečný Koniec s videjkom. pozdrav a tak. Toto je moje také, neviem koľko videjko, asi 6. alebo 5. To moje video ste ešte na YouTube nevideli. Čo chcem povedať na záver? No, že chcem povedať, že začiatok youtuberingu je pre mňa veľká výzva. V tejto dobe si každý mladý začína youtubering. Ešte proste, ale hlavne sa budem sústrediť na nové hry, budem sa aj rozprávať o tom, čo je nové vo svete, v youtuberingu, gamingu, aké bude pozvánky na rôzne videá, kde budem natáčať s rôznymi let's playermi a podobne. Prenechávam slovo Kikinovi. Dobre, no jak hovoríme, ukončím toto video, toto mi naskočilo, ukončím toto videjko s záverečnou rozlúčkou. Čaute. Čaute čávovia. Dovidenia, do počutia, končíme video.